Rukoveď na písanie slohovej práce Úvaha. Učebný materiál vznikol v projekte Moderná škola. Základ úspechu v rámci inovácie obsahu, metód a fóriem vzdelávania. Obsah. Poprvé, charakteristika úvahy. Úvaha je najnáročnejší štilistický útvar. Prejavuje sa v nej myslenie, zrelosť autora, jeho pohľad na svet, vzdelanie i skúsenosti. Autor sa zamýšľa v nej nad závažnými filozofickými, vedeckými alebo umeleckými otázkami. Autor nezhromažďuje ani nerozoberá fakty, ale posudzuje známe javy z nového zorného uhla a tak odkrýva skryté významy, prípadne vyvodzuje všeobecné závery. Môže pôsobiť na city, presviečať, formovať mienku čitateľa, aby sa na známu vec pozrel z nového hľadiska. Nemusí použiť len poznatky a fakty, ale aj svoje životné skúsenosti, zážitky či svoje názory alebo názory iných ľudí. Autor zaujíma osobný postoj k problému, nepoučuje, ale zamýšľa sa. Často necháva nastolené otázky otvorené a ponecháva na čitateľovi, aby ich sám doriešil, tým ho nenásilne a pôsobivo ovplyvňuje. Po druhé, úvaha v jednotlivých jazykových štýloch. S úvahou sa môžeme stretnúť v hovorovom štýle, napríklad v krátkom zamyslení sa, alebo aj v prísloviach. Tiež v umeleckom štýle, napríklad pri uvažovaní rozprávača alebo literárnej postavy. Môžeme sa s ňou často stretnúť aj v náučnom štýle, napríklad v recenziách alebo diskusných príspevkoch. Po tretie, jazyk úvahy. Úvaha je založená na uvažovaní a premýšľaní, preto kladie veľké nároky na presnosť vyjadrovania. Autor musí vedieť pomenovať javy a problémy, odlíšiť ich medzi sebou, vystihnúť charakteristické znaky a výstižne ich posúdiť. Dôležitá je správna voľba hodnotiacich výrazov. V úvahe možno použiť popri citovo-neutrálnych slovách aj expresívne výrazy, archaizmy, historizmy alebo neologizmy. Závisí od toho, o čom uvažujeme. Len pre zopakovanie si. Expresívne slová sú slová s kladným alebo záporným citovým zafarbením, napríklad pajzel. Patrí sem aj slang, napríklad solina, matika, nervák. Archaizmy sú zastarané slová, za ktoré už máme a používame modernejšie výrazy. Napríklad namiesto slova švec už používame slovo obuvník. Historizmy pomenúvajú veci alebo deje, ktoré už zanikli, preto ich v bežnom živote používame málo alebo výnimočne, napríklad pltnica, mušketier, zbojník. Neologizmy sú nové slová, ktoré pomenúvajú nové predmety alebo úkony. Po štvrté, vetná stavba úvahy. Základom dobrej úvahy je správne a presné vyjadrovanie príčinných vzťahov a logických súvislostí. Preto sa používajú vety dôvodové, podmienkové, účelové, prípustkové a dôsledkové. Autor s čitateľom sa snaží nadviazať a udržať kontakt. To môže docieliť použitím zvolacích, rozkazovacích a opytovacích vied, pričom môže použiť jednak rečnícke a jednak rozvažovacie otázky. Rečnícka otázka. Autor ju použije vtedy, ak chce zapôsobiť zvlášť sugestívne alebo keď chce niečo tvrdiť zvlášť dôrazne. Na tieto otázky nečakáme odpoveď. Autor sa obracia priamo na čitateľa a tak jeho otázky sú skôr výzvou, apelom. Po piate, kompozícia úvahy. Úvahu môžeme rozčleniť na úvod, jadro, záver. V úvode autor vychádza z istých faktov, ktoré jasne pomenuje, alebo z istého, často všeobecného problému. Na začiatku úvahy môže stáť otázka. V jadre skúmané fakty hodnotí, zaujíma k ním postoje, rozvíja vlastné myšlienky. V závere dokazuje svoje tvrdenia, argumentuje, vyvodzuje závery alebo necháva problém otvorený. Dobrá rada. Úvaha zachováva obsahové členenie na úvod, jadro a záver, no hranice týchto častí nie sú výrazné. Úvaha má toľko odsekov, koľko má myšlienkových celkov. Po šieste, ukážka.
Medziľudské vzťahy – zrkadlo nás samých. Každý z nás je súčasťou siete vzťahov, rodinných, priateľských, pracovných. Sú neoddeliteľnou súčasťou nášho života a do veľkej miery formujú to, kým sme. Ale zamýšľame sa niekedy nad tým, prečo sú niektoré vzťahy silné a trvalé, zatiaľ čo iné sa rozpadnú pri prvej prekážke? Medziľudské vzťahy sú ako zrkadlo. Odrážajú nielen to, ako vnímame druhých, ale aj to, ako vnímame sami seba. Ak sme schopní empatie a úprimnosti, zvyčajne priťahujeme podobných ľudí. Naopak, ak v sebe nosíme hnev či nepochopenie, často sa stretávame s konfliktmi. Možno práve preto je dôležité začať od seba. Ak chceme zdravé vzťahy, musíme byť sami sebou a zároveň ochotní rešpektovať inakosť druhých. Dnešná doba nám však ponúka aj výzvy. Technológie síce umožňujú byť v kontakte neustále, no paradoxne môžu vzťahy oslabovať. Často sa viac sústredíme na virtuálnu komunikáciu, než na skutočné rozhovory. Niekedy zabúdame na hodnotu osobného stretnutia, pohľadu do očí či úprimného úsmevu. Medziľudské vzťahy si vyžadujú čas, trpezlivosť a vzájomný rešpekt. Sú však tým najcennejším, čo máme. Preto by sme si mali viac vážiť ľudí okolo seba, byť ochotní počúvať a nesúdiť. Možno práve v tých najjednoduchších gestách, v úprimnom záujme, v láskavosti či v odpustení sa skrýva tajomstvo silných a trvalých vzťahov. Čo si o tom myslíš? Po 7. Témy maturitných úvah z posledných rokov.